Práve otvárate dvere do sveta, ktorý je trochu iný, než na aký sme zvyknutí. Nastal čas, aby sa duša túlala svetom zázrakov a fantázie. Týchto 5 príbehov vám to ponúka. Stačí sa zastaviť, stíšiť a so zavretými očami sa započúvať. Dvere sa otvárajú len pre vás. Tak sa započúvajte a nechajte vašu dušu nech lieta v čarovnom svete. Záhradný orchester. Bolo raz jedno dievčatko, ktoré milovalo záhradu a prácu v nej. Dosť čudné, však? Nemalo ani veľa rokov, tak 10 či 11, ale od malička pomáhalo mame okopávať záhony, sadiť všakovaké semienka a čakať, kedy z nich niečo vyrastie. Plelo burinu a zalievalo rastlinky, keď bolo sucho. Za nechtami malo vždy pásik zeminy a prácu so zemou a rastlinkami tak milovalo, že mu to vôbec nevadilo. Vždy hneď ráno, keď bolo všade ešte ticho, vybehlo ešte v pyžame do záhrady skontrolovať, čo a koľko podrástlo a čo dozrelo. Na záhonoch pekne v radoch rástla mrkva, hrášok, cvikla i fazuľa. K nebu sa po tyčkách šplhali rajčiny, uhorky, hrdo a vzpriamene stál pór i cibuľka. Aká si krásna fazuľka, zvolalo dievčatko. A vy, rajčiny, ste zase viac červené. Všetci ste takí krásni. Dievčatko prechádzalo pomedzi záhony, pohládzalo očami rastlinky a dumalo. Ste ako jeden orchester. Každá z vás znie jemnou hudbou, ktorá sa zlieva do spoločnej symfónie. Je to nádherné. Keď dievčatko odišlo, záhrada ožila. Všetky rastlinky očarila myšlienka, že by spolu mohli vytvoriť krásnu hudbu. Hudba je nádherná, vzdychol si Pór. Vždy som šťastný, keď dievčatko hrá večer na klavíri a krásne tóny priletia až do záhrady. Ozaj klavír, zapišťal Hrášok. Ja by som v našom orchestri hral na klavíri. Ach, ty zelené čudoplné guľôčok, zahriakla ho Cvikla. Veď ty na klavír nedočiahneš ani vo sne. Náhodou ja sa viem celkom dobre šplhať. Nedal sa Hrášok. A navyše by to bol celkom malý klavír. Na malom klavíri nič nezahráš, povedali rajčiny. On by zase nebol taký celkom malý. Bol by tak akurát. Navyše pozrite, koľko mám v strúkoch guľôčok. Viac ako ľudia prstov. Viete si predstaviť, koľko by som naraz vedel stlačiť klávesov? Vymýšľal Hrášok. Ja by som chcela bicie, ozvala sa Fazuľa. Mám struky dlhé ako paličky na bubnovanie. Určite by mi to išlo. A ja by som chcela trúbku, pridala sa Uhorka. Som pekne dlhá, dobre tvarovaná, pre trúbku stvorená. Rozosmiali sa rastliny naokolo. Ty trúba zelená. Uhorka sa odula. Ako by ste vy ostatní boli iní. Všetci sme tu zelení. My sme celkom vysoké. Vstúpili do debaty rajčiny. Hrali by sme na gitare, dočiahli by sme aj hore na prašce a aj dolu na struny. A chceli by sme španielku. Ja som tiež dosť vysoký, hoci nie ako rajčiny, povedal Pór. A tiež by som chcel strunový nástroj. Popri mne si krpec, píšili sa rajčiny. Gitara je naša. Zober si mandolínu. Zakričala do debaty Uhorka. Ach áno, mandolínu. Potešil sa Pór. Tá je pre mňa akurát. A ja si prosím husle. Cibuľa sa zasnívala. Majú taký slivý tón, ako keď sa moja vňať kolíše vo vetre. Moja vňať je zase krásne jemnulinká, taká cinkotavá. Na čo mám hrať ja? Nevedela sa rozhodnúť mrkva. Triangel, volali rastlinky. Pre mrkvu je stvorený. A čo ja? Zavzdychala Cvikla. Som guľatá, fialová, mám hlbokú zemito sladkú chuť. Ja viem. Kontrabas si zober, kontrabas. Ten má krásne hlboké tóny. Spomenula si Cibuľa. Rastlinky v záhrade sa takto rozprávali celý deň.
Stíchli, až keď na záhradu v podvečer vybehlo dievčatko a doprialo im smedným poteplom dni plnú krhlu vody. Ale keď dievčatko odišlo, ostalo na záhrade smutné ticho. Nikdy nezahráme symfóniu nášmu dievčatku. O hudobných nástrojoch môžeme iba snívať. Vzdychla si mrkva a rastlinky smútili. Keď sa na záhrade zotmie a zavládne úplné ticho, ver či never, z úkrytu pod kríkmi vylezie na kontrolu záhrady záhradný škriatok. Lenže dnes bolo na záhrade to ticho smutné. Škriatok vedel prečo, veď celý deň počúval, o čom zelenina na záhonoch snívala. Vrátil sa pod kríky po čarovnú paličku, zakrúžil ňou ponad záhony a posypal ich zlatým prachom. V tej chvíli každá rastlinka dostala svoj vytúžený nástroj. Pre ľudí bol síce neviditeľný, ale rastlinky na ňom mohli krásne hrať. To, čo sa dialo potom, bolo ako v rozprávke. Tóny jednotlivých nástrojov sa ako pramienky zlievali do mohutného spoločného toku a nad záhradou znela krásna hudba. Za otvoreným oknom spalo v posteli dievčatko. Ale hudba prenikla až do jeho sna a bola taká nádherná, že dievčatku sa ráno nechcelo ani zobudiť. Odvtedy každú noc záhradné rastlinky komponujú novú a novú symfóniu a v jej krásnych tónoch mocnejú a dozrievajú. A keď príde čas zberu, ponáhľajú sa k dievčatku do košíka, plné vďaky za krásne leto plné hudby počas čarovných nocí. Moja krásna zeleninka, ďakujem ti. Poďakuje aj dievčatko. Si nádherne zrelá, plná vitamínov a nabitá harmóniou. Ako by si každú noc vyhrávala v orchestri. A zeleninka v košíkoch sa len usmeje. Vie o tom svoje. Tanec v lese. Chlapec utekal cez záhradu k plotu, za ktorým sa začína les. Svižne ho preliezol a bežal ďalej do lesa. Bol veľmi nahnevaný. Mama ho nechcela pustiť ku kamarátovi, kým neošetrí chorý stromček v záhrade, lenže jemu sa práve nechcelo. Ba čo viac, v zlosti do stromčeka kopol. Keď videl smútok v maminých očiach, nahneval sa ešte viac. Len celkom presne nevedel, či sa teraz hnevá viac na seba alebo na mamu. Vedel presne, kam beží. Les poznal ako svoju dlaň, miloval ho. Miloval aj záhradu, ba aj ten stromček, len sa nechal ovládnuť hnevom. Slzy hnevu, ktoré mu stekali po lícach, sa menili na slzy lútosti. Vedel, že do stromčeka nemal kopať. Bežal k potôčiku, ktorý pretekal cez les. Čistá bystrinka sa v zátoke menila na maličké jazierko. Ľudia sem chodili málo, takže bolo úplne priezračné. Jeho krásu nekazili žiadne odpadky. Chlapec toto miesto považoval za svoj úkryt, za svoje tajomstvo. Chodíval sem často, keď mal niečo na srdci, či už radosť alebo trápenie. Zvalil sa do hebkej trávy. So zavretými očami vnímal zvuky lesa. Štibot vtáčikov, zurčenie bystrinky, šum lístia. Naplnil ho pokoj, neupominul. Zrazu začul niečo zvláštne. Niečo, čo k zvukom lesa nepatrilo. Chichot a vzrušený šepot troch hláskov. Pomaly pootvoril oči. A vtedy ich uvidel. Nad jazierkom sa vznášali 3 malé, svetlom prežiarené bytosti, podobné dievčatám. Mali milé tváričky a veľké krásne oči. V dlhých vlasoch mali vpletené stužky.
Jedna ružovú, druhá belasú a tretia žltú. Ani chvíľku nepostáli a nôžkami sa pritom ledva dotýkali zeme či vody. Kto ste? Vyjaktal chlapec. My sme vodné víly. Povedala tá s ružovou mašľou. Chlapec ju v duchu nazval Ružová mašľa. Vodné víly neexistujú. Ohradil sa chlapec. Nie? Tak dobre. Povedala belasá mašľa. Víly zmizli a naokolo sa rozhostilo nepríjemné ticho. Nie, vráťte sa, prepáčte, volal chlapec. Chichot sa ozval znova a 3 šantiace vodné víly opäť poletovali okolo chlapca. Čo tu robíte? Spýtal sa chlapec. Čakáme. Povedala belasá mašľa. Čakáte? A na čo? Čudoval sa chlapec. Čakáme, kým začne tanec. Povedala ružová mašľa. Ale dovtedy nemáme čo robiť a dosť sa nudíme. Prácu máme dokončenú, tak sme sa prišli zahrať na háňačku. Povedala žltá mašľa, ktorá bola doteraz ticho. Vy máte nejakú prácu? Žasol chlapec. Akú? A kde vlastne bývate? My predsa bývame tu. A ako všetky vodné víly na svete, staráme sa o svoj potôčik, aby mal čistú vodu, aby boli rybky, raky, žabky a iné vodné tvory v poriadku, zdravé a šťastné. Vysvetľovala žltá mašľa. A poviem ti, je to ťažká práca. My s našim potôčikom to máme fajn, ale víly pri veľkých riekach a jazerách majú veru veľmi veľa práce. Ľudia nám dávajú poriadne zabrať. Dodala ružová mašľa. Ako to, že vás vidím? Bol zvedavý chlapec. Dobrým ľuďom, ktorí majú radi prírodu a vedia sa dívať nielen očami, ale aj srdcom, sa niekedy ukážeme. Vysvetlila mu žltá mašľa. A prečo čakáte na tanec? Lebo pri mesačnom splne sa všetky prírodné bytosti stretávajú na nedalekej čistine, aby si pri tanci odýchli a nabrali nové sily. Vysvetľovala belasá mašľa. Všetky prírodné bytosti? Užasol chlapec. Je vás varí viac? Keď sa víly prestali chichotať, ružová mašľa vysvetlila. Pravda, že okrem vodných víl prírode pomáhajú a chráňajú aj stromoví a lesní škriatkovia kameňov a skál, veľkí elfovia. Je nás veľa a každý sa stará o svoj strom, les. Veľkí elfovia sú najdôležitejší. Tí sa starajú aj o nás. Sú veľmi láskaví a empatickí a veľmi krásni. Žltá mašľa ďalej vysvetľovala. Iste ti netreba vysvetľovať, aká je naša práca dôležitá a v dnešnom svete, keď si ľudia myslia, že príroda im patrí, aj veľmi ťažká. Ľudia si myslia, že v prírode môžu všetko. Niektorí aj kopú do stromov. Povedala belasá mašľa vyčítavo. Vy to viete? Vydesil sa chlapec. Pravda, že? Povedal nám to škriatok toho stromu. Povedala ružová mašľa. On je tiež tu? Vydesil sa chlapec ešte viac. Víly sa rozchichotali. Nevidíš ho? Sedí tam pod tým kríkom. Ukázala mu belasá mašľa. A ozaj, keď sa chlapec lepšie pozrel, zbadal pod kríkom malého priesvitného mužička, podobného trpaslíkom, ktorých mávajú ľudia v záhradách. Len čapicu nemal červenú, ale hnedú. Kabátik a nohavice mal zelené, čižmičky tiež hnedé. Chlapec si čupol ku škriatkovi. Prepáč, je mi veľmi ľúto, že som kopol do tvojho stromu. Už to nikdy neurobím. Dobre, verím ti. Povedal upokojujúco škriatok. Viem, že si dobrý chlapec a prírodu máš rád. Veď ťa sledujem zo záhrady každý deň. Ale už je čas. Povedal škriatok vílam na oko nahnevaný. Na lúke sú už všetci. Iba vy nezbednice stále kde si poletujete a chichocete sa.
Chichotali sa víly. Poďme! Vezmite ma so sebou. Zaprosíkal chlapec. Veľmi chcem vidieť váš tanec. Prosím. A keďže stromový škriatok sa už nehneval, víly ho viedli poletujúc pred ním na veľkú lúku, kde ešte nikdy nebol. Lúka bola plná rôznych prírodných bytostí. Uprostred zástupu stáli veľkí elfovia elfky, nádherné žiarivé bytosti, šíriace okolo seba lásku a radosť. Najžiarivejšia elfka prehovorila. Vítajte, moji milovaní priatelia. Vidím, že dnes ste prišli všetci, okrem škriatkov, skál a kameňov. Ľudia spustili do doliny kamennú lavínu a oni majú teraz veľmi veľa práce. Tak tancujme dnes aj za nich. Nech náš spoločný tanec naplní všetkých radostnými vibráciami. Nech nás baví únavy z ťažkej práce a doplní nové sily. Nech hladný pohyb prejde do našich srdiečok a dodá liečivú energiu každému z nás. Lúka plná žiarivých bytostí sa roztancovala. Chlapec počul jemnú, krásnu hudbu, ale nevedel, odkiaľ vychádza. V jej tónoch sa bytosti vznášali vo víroch plných hladných pohybov a nad lúkou sa objavila zlatistá žiara, ktorá naplňala bytosti radosťou a šťastím. Aj chlapec bol šťastný. Tanec ho uchvátil. Netušil, že môže byť taký krásny a obohacujúci. Díval sa a díval, nevedel sa nabažiť pohľadu na toľkú krásu. Nevedel, ako dlho to celé trvalo. Keď sa prebral z očarenia, na lúke už nikto nebol. Zapochyboval, či nezaspal a či sa mu to celé nesnívalo, veď v lese už bola takmer tma. Pobral sa domov. Cez okno do kuchyne zbadal mamu. Jemne sa hýbala v rytme nejakého tanca a jej pohyby boli také krásne, až chlapcovi vbehli do očí slzy. Vbehol dovnútra a mamu silno objal. Mama, ty tak krásne tancuješ, ako tie bytosti v lese. Zvolal. Mama sa zadívala chlapcovi do očí. Bytosti? Ty si videl bytosti? Neveríš mi? Ver mi, prosím ťa. Prosil chlapec. Ale veď ja ti verím, povedala mama láskavo. Naozaj? A uvidím ich ešte niekedy? Chlapcovi sa triasol hlas. Mama sa len usmiala a zadívala sa von oknom niekam do ďaleka. Medzi stromy. Duch divadla. 6 detí, 3 dievčatá a 3 chlapci kráčali ulicou smerom k starému parku. Išli pomaly, z nohy na nohu a často sa zastavovali, keď sa na niečom rozosmiali. Nechcelo sa im ešte rozísť. Na dramáku dnes bolo veľmi fajn. Spolu si vymysleli scenár pre nové predstavenie, ktorým mali zakončiť školský rok. Tešili sa. Ich nadšenie rozžiarilo celú ulicu. Ale keď sa dostali na koniec ulice, kde sa už začínal park, stíchli. Stála tam stará a opustená budova, schovaná medzi vysokými gaštanmi. Nebola veľká a pôsobila tajomne. Priečelie mala podopreté stĺpmi a keď ste sa dobre sústredili, nad ošúchanými vstupnými dverami ste zbadali už takmer nečitateľný nápis. Theater. Deti chodili okolo opusteného divadla za každým, keď sa vracali z dramáku. Budova ich fascinovala
Aj dnes sa pri nej zastavili a začali snívať, aká bola voľa kedy a aké predstavenia sa v nej hrávali. Keby sme aj my v nej mohli zahrať svoje predstavenie. Zatúžila Barborka. No, možno by nám pritom aj padla na hlavu. Zasmial sa Filip. Mali by sme ho preskúmať. Rozohnil sa Jakub. A to sa len tak môže? Vojsť do cudzej budovy? Zlakla sa Sophie. A kto sa to dozvie? Jakub sa nedal odradiť. Ja neviem. Nepáčilo sa to ani Danimu. Lenže Jakub už vybehol po schodoch a stlačil starú, ošúchanú kľúčku. Ani sám neveril, že by sa dvere mohli otvoriť. Lenže dvere sa otvorili. Ich strašidelné vrzganie skoro primelo deti na útek. Prvý sa spamätal Filip. No toto? Poďte, aspoň si to obzrieme. Nebojte sa, babi, len tam nakúkneme. Pridal sa Jakub. 6 detí vošlo do zaprášeného, spustnutého vestibulu. Naľavo bola kedysi šatňa pre návštevníkov, napravo okienko pre biletárku. Deti pomaly prešli vestibulom. Na pravej strane vzadu videli chodbu s viacerými dverami a priamo pred nimi, za veľkými dvojkrídlovými dverami, ktoré sa v pántoch nebezpečne kývali, objavili javisko. Nebolo veľké, aj hľadisko bolo pre menší počet ľudí. Všetko bolo práve také, ako o tom deti snívali. Tu odohráme naše predstavenie, povedala Miška. Netrep, nevidíš, ako to tu vyzerá? Zahriakla ju Sophie. Filip sa úprene zahľadil do hľadiska, ostatní sledovali jeho pohľad. Vidíte to aj vy? Zakoktala sa Barborka. Uprostred hľadiska, na jednej z mála stoličiek, čo tam boli, niekto sedel. Bolo to biele, trochu priesvitné, podobalo sa to na človeka s hlavou a rukami, ale bez nôh. Namiesto týchto malo čosi podobné chvostu. Upieralo to na deti smutný pohľad. Duch? Deti zamreli. Chceli vycúvať k východu, ale nohy ich prestali poslúchať. Hej, vy tam, stojte! Hlas ducha sa mohutne niesol priestorom. Kam chcete ísť? Viete, ako dlho čakám, že sem konečne niekto vojde? To kto si? Vyjachtal Dani. Som duch tohto divadla, zvolal duch. Od konca vojny sem nikto nevošiel. Zabarikádovali dvere, lebo tu vraj straší, rozumiete tomu? Ha, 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 ha. Duch sa rozosmial. Veď to ja sa snažím už roky oživiť slávu tohto divadielka. Už som aj vstupné dvere odomkol a čakám. A konečne ste tu. Som taký šťastný. Duch sa rozkašľal, lebo už veľmi dlho toľko nerozprával. Keď deti pochopili, že duch im neublíži, rozhodli sa povyzvedať, či by im nevedel pomôcť splniť ich sen. Duch bol nadšený. Spravím všetko preto, aby divadlo ožilo. Nadchýňal sa. Niektoré moje zručnosti sú ozaj nadštandardné. Uvidíte. Predovšetkým to tu musíme upratať, povedala Miška. Sophie sa pozerala na hodinky. Ale nie dnes, veď už meškáme domov. Deti sa rozlúčili s duchom. Budem vás čakať, ale nikomu ďalšiemu ani múk. Ľudia väčšinou neveria, že existuje duch divadla. Skôr veria na nejaké strašidlá. Nasledujúce týždne deti na dramáku nacvičovali predstavenie a každú voľnú chvíľu trávili v starom divadle. Snažili sa upratať, čo sa len dalo. Najviac práce však spravil práve duch divadla. Mal naozaj nadštandardné zručnosti.
Svojim silným dychom povyfukoval prach zo všetkých kútov. Dlhým jazykom povylizoval všetky okná. A verte, neverte, ani mama by ich lepšie neumila. Koberce, ktoré ešte neprežrali myši, deti vyprášili a vyčistili. Sú krásne, nadchýňal sa duch. Som rád, že som to s tými myšami nevzdal, aj keď ich boli zástupy. Viete, ako utekali, keď som ich vytrepal chvostom? Duch sa deťom veľmi páčil. Práca s ním išla pekne od ruky a navyše bol veľmi zábavný. Potrebujeme niečím zaplátať oponu. Trocha sa už trhá. Znepokojovala sa Barborka. Tak ideme medzi garderóby, do šatne hercov, zavelil duch. Deti sa s úžasom prehrňali v dobových kostýmoch, ktoré boli vďaka duchovej opatere ozaj v zachovalom stave. Ako si to dokázal? Žasol Jakub. Mám svoje overené postupy, hrdo povedal duch. Dievčatá z niektorých prezdobených klobúkov podstrihovali kvetinky, stužky, pierka a zaplátali nimi deravú oponu. Opona rozkvitla a všetkým sa veľmi páčila. Divadlo vyzeralo postupne naozaj k svetu. Duch ho celé roky opatroval, ako len vedel, a vďaka jeho schopnostiam nebolo až v takom dezolátnom stave, ako sa spočiatku zdalo. Smutné oči ducha ožili nedočkavou radosťou a jeho biela, ba predtým až sivá farba nabrala veselý ružový tón. Týždne leteli a veľký deň sa blížil. Deti mali predstavenie dokonale nacvičené a divadlo vyzeralo každým dňom lepšie. Veď nemáme do stoličiek pre divákov. Miška pozrela do hľadiska a narátala ich tam tak 8. V sklade na kulisy nejaké nájdeme. Ožil hneď duch. A veru našli. Každá bola síce iná, ale boli to krásne kusy, drevené či potiahnuté látkou. Našli aj kvetinové francúzske kreslo, kráľovský trón, veľkú sedačku, ba aj hojdacie kreslo. Deti ich vyčistili a nanosili do hľadiska. Pohľad na tú rôznorodú zmes sedadiel bol čarovný. Pár dní pred premiérou deti na dramáku pripravovali pozvánky pre rodičov a ďalších hostí. Až vtedy sa pani učiteľke priznali, že chcú, aby sa premiéra konala inde ako v škole. Na pozvánke stálo: predstavenie sa koná v divadle s duchom pri starom parku. Hádam v divadle s dušou, nie? Podivila sa pani učiteľka. Toto je divadlo s duchom, zdôraznil Filip. Hoci dušu má tiež a veľmi krásnu. A tak sa tam v ten veľký deň všetci zišli. Návštevníci neveriacky krútili hlavami nad priestormi, o ktorých si mysleli, že sú na rozpadnutie. V úžase si posadali do tej rôznorodej zmesi sedadiel, ktoré im s nadšením ponúkli svoje takmer domáce pohodlie. Za oponou bolo pripravených 6 detí. Nad nimi sa vznášal duch, ktorý hral od nadšenia všetkými farbami dúhy. Pozrite sa, čo sme dokázali. Tešil sa. Divadlo ožilo. Po dlhom čase sa tu znova hrá predstavenie. Duchovi sa v očiach zaleskli slzy. Ale ja mám trému. A ja. Ja nie. Duch divadla ich upokojujúco objal svojimi farebnými rukami. Ste skvelí. Aj predstavenie bude skvelé. A teraz hrajte. Opona sa otvorila. A deti hrali. Hrali celou dušou, celým srdcom a cítili, že duch divadla je tam s nimi. Na konci ich čakal neutíchajúci aplauz. Prešlo pár dní. Deti našli ducha divadla spokojne vyvaleného v hľadisku na rúžovej sedačke. Aj on bol celý ružový. Moji milí priatelia,
Duch deti objal do svojho ružového náručia. Ešte raz vám zo srdca ďakujem. Len vďaka vám ľudia konečne vedia, že v tomto divadle nestraší, ale že sa tu hrajú predstavenia. Poobzeral sa dookola a dodal. Toto divadlo už nikdy nebude opustené a prázdne. A mal pravdu. Maliar motýlov. Kedysi, a nebolo to ani tak dávno, žili na jednej lúke plnej kvetov motýle. Na tom by nebolo nič divné, motýle žijú skoro na každej lúke, ale tieto boli zvláštne. Vyzerali celkom ako motýle, mali krásne trepotavé krídla rôznych tvarov. Menšie, väčšie, či so špicatými koncami. Ale farbu? Akú to mali farbu? Vlastne nejakú. Ich krídla boli jemne biele, priesvitné a ich farba bola úplne rovnaká. Ťažko povedať, prečo to bolo tak. Niektorí hovoria, že sa predkovia motýľov skryli do jaskyne, keď sa na svet prihnala strašná prachová búrka. Tá poničila kvety, ktoré motýle potrebujú k životu. A v jaskyni im krídla vybledli. V tme sa to tak stáva. Keď búrka pominula, motýle sa vrátili na lúku, ale krídla im už ostali biele. Tak sa to aspoň hovorí, ale nikto to už celkom presne nevie. Motýle žili na lúke v harmónii. Poletovali z kvetu na kvet, nič im ku šťastiu nechýbalo. Iba jeden motýl, taký vrták, stále podpichoval. Prečo nemáme farebné krídla? Všetko na svete je farebné. Iba my vyzeráme ako mole. Ostatné motýle si ho nevšímali. Veselo nasávali nektár z kalichov kvetov. Lenže motýl vrták sa so svojimi otázkami vracal každý deň. Až to začalo vrtať v hlave aj ostatným motýľom. Ako vieš, že naše krídla majú byť farebné? Opýtal sa nakoniec najzvedavejší motýľ. Môj prastarý otec to rozprával môjmu starému otcovi, tento rozprával môjmu otcovi a tento... Zoširoka opisoval vrták. Dobre. Dozvieme sa konečne, čo rozprávali. Skočil mu do reči motýl zvedavec. Rozprávali, že celý svet je plný farieb. Prekrásny. Ako naša lúka, ale ešte krajší. Ľudia majú vlasy i oči rôznych farieb. Ich oblečenie je takej farby, akú si vyberú. Všetko je farebné. Rozohnil sa vrták. A keby ste videli obrazy? Obrazy? Čudovali sa motýle. Áno. Niektorí ľudia volajú ich maliari. Maľujú krásne farebné obrazy. Tie potom zavesia do takého domu, čo sa volá galéria a ostatní sa chodia na ne pozerať. Musí to byť prekrásne. Rozohnený vrták sa nedal zastaviť. Motýle sa nad tým všetkým zamysleli. Čo rozmýšľate? Ja chcem vidieť galériu a tie krásne obrazy. Vy nechcete? Nedal pokoj vrták. Chceme! Zatúžili aj ostatné motýle. Ale ako nájdeme cestu ku galérii? Tu v okolí lúky nejaká nie je. Zamyslel sa zvedavec. To neviem. Zosmutnel vrták. Prešlo pár dní. V motýloch narastala túžba vidieť obrazy v galérii. Až sa nakoniec najsmelší motýl postavil pred ostatných. Povediem vás. Galériu nájdeme. Aj u nás niekto kedysi dávno spomínal galériu, že je vo veľkom meste za 3 jazerami. Super! Hurá! Zajasal vrták. Zajtra vyrazíme. Dobre sa pred cestou napite nektáru. Asi bude dlhá. Dával pokyny vodca. Cesta bola naozaj dlhá, ale keď preleteli ponad posledné jazero a ocitli sa nad mestom, pochytilo ich nadšenie. Zvládli sme to! Kričali. Kde je tá galéria? To zatiaľ nikto nevedel.
Ale ako tak poletovali nad mestom, zaujalo ich niečo, čo sa ligotalo v slnečných lúčoch. Bolo to vysoké, špicaté a celé zo skla. Podobalo sa to na pyramídu. Malo to aj vchod a von a dnu prúdili zástupy ľudí. Poďme tam. Motýle sa zniesli dolu k pyramíde a ponad hlavy ľudí vleteli do nej. A zrazu boli v galérii takej, ako im opísal vrták. Na stenách chodieb boli povešané obrazy. Všade pred nimi postávali ľudia, ktorí obdivovali ich krásu. Keď do chodby vleteli motýle, ľudia užasli. Nad ich hlavami poletovali stovky bielých chumáčikov s trepotajúcimi krídlami. Čo je to, mami? Spýtal sa jeden chlapec. Mole? Motýle si ľudí nevšímali, poletovali od obrazu k obrazu a žasli. Na obrazoch sú stále ženy. Znepokojovalo zvedavca. A niektoré sú aj bez šiat. To je umenie, ty zaostalec. Vyhrešil ho vrták. A pozri, sú tu aj králi, aj bojovníci, krajinky, aj kvety. Aha, slnečnice. Ja vidím samé ženy. Nedal sa zvedavec. Táto má na rukách nejaké zviera a táto má v uchu niečo guľaté a ligotavé a tamtá sa zase usmieva tak čudne, ako by niečo vedela. Možno vie, prečo nemáme farebné krídla. To je Mona Líza a to ligotavé je perla. Obraz sa volá Dievča s perlou a ten s tým zvieratkom sa volá Dáma s hranostajom. Začuli motýle detský hlások. Motýle pozreli nadol. Stál tam malý chlapec a pozeral na nich. Ty nám rozumieš? Divil sa vodca. Áno. A vy tu čo robíte? Spýtal sa chlapec. Prišli sme do galérie. Chceme vidieť krásne farebné obrazy. Vysvetlil zvedavec. Je to tu nádherné, však? Spýtal sa chlapec. To je tvoja galéria? Chcel vedieť vrták. Kdeže? Galéria je pre všetkých. Krásu obrazov, ktoré namalovali veľkí umelci, smie vidieť každý. Vysvetlil chlapec. A vy ste motýle? Ste čudné? Alebo ste... Chlapec sa zasekol. Mole. Čo? Chcel si povedať mole. Nahneval sa vrták. Zletel nižšie a sadol chlapcovi na nos. Toho to pošteklilo a chytil motýla za krídelka medzi prsty. Čo to robíš? Čo to robíš? Motýle znepokojene lietali okolo chlapcovej hlavy. Vrták sťažka zletel z chlapcovho nosa na zem a tam bezmocne mával krídlami. Jeho krídla stratili bielu farbu a boli celkom priesvitné. Ty nevieš, že motýle sa nesmú chytať? Na ne sa môže iba pozerať. Hneval sa vodca. Tak ako na obrazy, lebo sú veľmi vzácne. Tiež sa na ne môžeme iba pozerať. Zamyslel sa chlapec. Veľmi ma to mrzí. Povedal potom. Ale myslím, že viem, ako to napravíme. A nie len u tohto. Chlapec nežne zdvihol zraneného motýla na dlaň. Ale aj u vás všetkých. Poďte za mnou. Chlapec s motýlom na dlani a rojom ostatných nad hlavou zamierili na koniec dlhej chodby, kam už návštevníci nemali prístup. Tam mal jeho otec ateliér, v ktorom maľoval obrazy. Bol tiež umelec. Oci, pomôžeš nám? Zaprosil chlapec. Tomuto motýlovi som nechtiac zotrel farbu z krídel a teraz nemôže lietať. Zasmútil. Aha. Otec maliar si prezeral motýľa. A čo tie ostatné? Nuž neviem, prečo ich krídla sú len biele, ale všetky ťa prosia, či by si ich trochou farby neskrášlil. Chlapec i všetky motýle upreli na maliara prosebný pohľad. Nech nevyzeráme ako mole. Pridal svoju sťažnosť vrták. Ty rozumieš, čo hovoria? Spýtal sa maliar syna. Áno, a veľmi, veľmi by som chcel, aby boli farebné a šťastné. Povedal chlapec. Maliar sa s porozumením zadíval na chlapca. Vzal mu z dlane zraneného motýla a tenučkým štecom mu na krídla jemnulinko naniesol farbu. Bielu, belasú, žltú. Motýlik zamával krídlami,
farba zaschla a on sa vzniesol medzi ostatné motýle. V záplave bielých krídel žiaril neskutočne krásne. Aj nás pomaľuj, prosím, prosíkal zvedavec. Motýle jeden po druhom sadali chlapcovi na ruku a jeho otec maliar im krášlil biele krídla farbami. Niektoré motýle chceli na krídielka oká. A tak maľoval oká. Dúhové, červené, pávie či modré. Maľoval čiarky do rôznych vzorov. Modré, zelené, žlté, ružové. Aké si kto zažiadal. Maliar maľoval celý deň a keď unavený skončil, v ateliéri poletovala záplava nádherných farebných motýlych krídel. 3 dni si dajte pozor, aby vám krídla nezmokli. Farba musí celkom zaschnúť. Upozorňoval ich maliar. Dáme. Zostaneme zatiaľ tu v galérii, aby sme si poriadne poprezerali všetky obrazy. Povedal vodca. A ďakujeme. Vrták nežne ovial svojimi novými krídlami chlapcovú tvár. Ďakujeme. A motýle mávali krídlami na rozlúčku. Na druhý deň sa v tlači objavila správa. Vo svetoznámej galérii Louvre v Paríži sa vyskytol nezvyčajný úkaz. Po chodbách galérie poletujú stovky motýľov. Deň predtým návštevníci hlásili výskyt veľmi zvláštnych motýľov, ktoré boli biele, dnes sú však všetky farebné. Nevieme vysvetliť, čo sa stalo. Návštevu galérie v týchto dňoch veľmi odporúčame. Nie len kvôli obrazom, ale hlavne kvôli nečakanému výskytu motýľov v jej priestoroch. Nevieme, dokedy sa zdržia. Upozorňujeme návštevníkov, že platí prísny zákaz dotýkať sa nielen obrazov, ale aj samotných motýľov. Básničkové prekvapenie. V preplnenej sále to vrelo. Dnes sa tu zišli básnici, ktorí sa chceli zúčastniť súťaže o najlepšiu báseň. Na pódiu stál jeden z nich, vykrikoval najviac a mával pritom vo vzduchu paličkou. To je nonsens! Nonsens! Väčšina básnikov už svoju báseň predniesla, keď tu zrazu bola súťaž prerušená. Do sály sa totiž pred chvíľou vrútila skupinka rôznych zvierat. Vbehla sem žirafa, svišť, vletel vrabec i mucha. Prišiel aj chameleón, ktorý v papuli niesol vo vrecúšku naplnenom vodou rybu. Za nimi ťažkým krokom kráčal krokodíl. Ťažkým chvostom takmer pozrážal z nôh okolo stojacich básnikov a tí sa radšej stiahli do úctivej vzdialenosti. Všetci sa rozkričali. Čo to? Ako to? Prečo to? Najviac kričal básnik s paličkou. Čo tu chcete, zveri? Krokodíl, ktorý vyžaroval najväčší rešpekt, sa pretisol dopredu. Prišli sme sa zúčastniť súťaže. Čo? Súťaže? Našej? Básnik s paličkou až strácal dých. Aj my píšeme básničky. A nie zlé. Rozhorčila sa žirafa. Ale to nejde. Kričal básnik a zúrivo mával paličkou. Poézia je umenie. A vy ste ani do školy nechodili. Krokodíl po paličke chňapol a ostrými zubami ju prelomil na 2 kusy. V sále nastalo úplne ticho. Všetci sa zľakli ostrých zubov. No, myslím, že by sme si vás mohli vypočuť. Vytisol zo seba nakoniec básnik, teraz už bez paličky. Áno, predneste nám nejakú svoju báseň a my sa poradíme, či na to máte. Povedal ďalší básnik. Dobre, ja budem prvý. Nestrácal čas krokodíl. Vypustil z tlámy rozhryzenú paličku a začal. Krokodíl je sny. Rozhodol sa krokodíl zistiť, koľko meria Níl od úste až ku prameňu. Nechal doma deti, ženu. Krok za krokom krokodíl, čo chcel zmerať dlhý Níl,
Kráča stále bez oddychu. Nemá slovka, nemá vzdychu, predstava ho sladká hreje, že sa v Timesoch z fotky smeje. Tento smelý krokodíl krok za krokom zmeral Níl. Ako sníval, pozor nedal a hneď sa mu stala beda. Veľa toho netreba. A už letí do neba krokodíl a jeho sen. Do pasce sa chytil preň. Nebude však veru plačkať. Versace je dobrá značka. Times priniesol skvelé foto. Celebrity nosia toto. Kabelky aj lodičky z krokodílej kožičky. Krásne ženy, krásne nohy. Čo viac sa mu môže hodiť? Spokojne sa díva z neba. A Níl tečie. Tak mu treba. Na tvárach básnikov sa rozhostilo prekvapenie. Nebolo to zlé, pripustil básnik bez paličky. Ideme sa teraz poradiť. Ak sa väčšinou zhodneme, že báseň bola dobrá, dostanete všetci priestor. Začala sa porada a zvieratka čakali na verdikt. V sále medzi básnikmi nastal šum. Asi sa už doradili, zabzučala mucha. Verdikt našej porady znie... Začal dôležito básnik bez paličky. Vaše básničky si vypočujeme. Natešené zvieratká sa zoradili. Prvá stála v rade žirafa. Dlhokrké žirafy. Žirafa sa porafala s jednou známou odvedla, že sa nevie slušne správať, že ju hnusne podviedla, že jej šaty celkom nové z viedenského butiku opajcla si. Celkom drzo. Má tovary vo zvyku? A tak to nie, milá dáma, to sú iba moje šaty. A už jej ich ťahá z krku a nik ju už nezahatí, nepustí ich ani jedna. Ťahajú sa o 106. Čie budú šaty módne a kto bude hanbu niesť? Žirafy sa porafali. Nepodajú si už ruky. Čo však vôbec nečakali, natiahli si obe krky. A v čakárni u doktora vedľa seba ticho sedia. Zverolekár krúti hlavou, že liek na to nemá veda. Zabudnúť už musia obe na tie módne handričky. Budú nosiť XXL-ko. Jak z praveku babičky. Sálou sa ozval potlesk. Básnička sa páčila. Žirafa sa uklonila, ale ostala stáť. A teraz predniesie svoju báseň moja kamoška ryba. Budem ju držať, aby ste ju všetci dobre videli. Ideš, ryba. Má to v suchu. V rybníku sa zlostí ryba, že sa niekde stala chyba. Že má vody plné zuby, že jej stále tečie z huby a že už má toho dosť a že chce mať v suchu chvost. Už má z toho chorú hlavu. Chce dôchodok, teplú stravu, k tomu nový pekný byt. Nech je všetko, jak má byť. Vyberie sa k ministrovi, nech jej dá aj auťák nový, napíše aj petíciu a ohlási milíciu. Nezbadala zlostná ryba, že sa niekde stala chyba. Že sa v sieti zachytila. Tá má dobre 2-3 kilá, kričí rybár od radosti. A z ryby zostali kosti. Skončila svoj život v bruchu. Nie je výhra byť na suchu. Zatiaľ sa básnici na súťaži neprestávali diviť. Veď to je naozaj celkom dobré, šepkali si. Pred publikum sa postavila mucha. Mušie práva, začala. Hlasnejšie, nepočuť. Dajte jej mikrofón, zakričal niekto. Mucha si sadla na stôl pred mikrofón a začala. Mušie práva. Pobzukuje mucha.
Mám vzletného ducha, zaostalo netápem. Len to nikto nechápe. Deti, otcovia i matky, všetci majú mucholapky, kantria skvelý muší rod. Na nejaký divný kód fungujú tí divní ľudia a už ma aj mierne nudia. Vždy ma prasknú po hlave a ja potom v temrave rozmýšľam, že či som celá. A prečo? Veď nezjem veľa z ich stola, z ich kuchyne. Môj rod takmer vyhnie pri ich hlúpej nenávisti. Jak si má byť jeden istý? Medituje takto mucha. V tom jej slobodného ducha pritlačila k stene. Skrátka, čo? No predsa mucholapka. Mikrofón nechajte aj mne. Zašťebotal vrabec, keď skončila. Vrabec špekulant. Špekuloval vrabec malý, že odletí až na Bali. Tam najkrajšie žijú ženy a on sa už chce aj ženiť. Nechce malú vrabčiu ženu na Slovensku narodenú, ale krásnu pávicu. Náruživú sexicu. Letí vrabec ponad more, ďaleko je ranné zore, letí. Krídelkami máva. Podľa by už dáka strava. Aj smet ho už riadne trápi. Vydržíme. Však sme chlapi. Ale cesta konca nemá. Samé more, žiadna zmena. Ako kameň k zemi padá. Dobrá je už každá rada. Už mu nie je proti srsti. Lepšia je vrabčica v hrsti, než pávica v posteli. Z posledných síl zavelím. Vraciame sa domov, drahá. Tam si ťa budem hľadať. Pekné. Pochválil básnik bez paličky. Teraz vyhlasujem prestávku. Po prestávke sa všetci básnici zhrkli okolo zvieratiek. Už sa ani krokodíla nebáli. Ste skvelí. Ste výborní. Fíha. Úžasné. Kto by to bol povedal? Predbiehali sa v pochvalách. Kto je ďalší? Ja. Povedal chameleón, ktorý hral všetkými farbami a postavil sa na pódium. Prečo chameleón mení farby? Chameleón tajne sníva o slečne, čo vedľa býva. Nezostanem viacej v hanbe, pozvem tu slečnu na rande. Nečakal on dlhoveru. Chcel do sveta spraviť dieru, chcel ohúriť slečnu, presne pozval o ňu na čerešne. Pekne jedli. Avšak zrazu nálada šla na podmrazu v jedinej tej chvíli desnej, keď z nakusnutej čerešne vystrelila kôstka hmyhu milej slečne do výstrihu. Očervenil až po uši, zostalo mu ťažko v duši, zozelenal v zápätí, ba aj zmodral v napätí. Chcel sa schovať ako sisel, pre humor však mala zmysel slečna s kôstkou vo výstrihu. Pominula hrôza hmyhu, odvtedy však podľa pravdy chameleón mení farby. V sále sa všetci usmievali. Vtipné básničky im spravili dobrú náladu. S napätím očakávali, čo ešte príde. Už som ostala iba ja, povedala kravička Etela. Čujme, povedal básnik bez paličky. Termix pre všetkých. Vravia si dve kravy. Náš termix je pravý. Z nášho mlieka zdravá strava. Prečo ju však iným dávam?
Na to povie osol. Ja som šťastný posol všetkých dobrých správ. Bojujme za práva kráv. Každej krave termix denne. Aj my ostatní ho zjeme. Hlúpy osol, čo si malý, kde by sme tak termix vzali? Ten náš termix jedia iný. My hádžeme perly svini. Sviňa sa hneď ohradila. Čo to trepeš, moja milá? Kto by mi tak termix dal na hostine, sám pán kráľ? Osol je už nažhavený a má plány, jak to zmeniť. Nebudeme viacej nemí, urobíme prevrat v zemi. Všetky zvery od dneska budú chodiť do Teska. Dáme termix, baj Siri, teším sa už ako diví. A už idú v dlhom rade po poli i po záhrade. Vpredu skáče ropucha, exnem termix do brucha. Zvieratká sa na záver uklonili. Vaše básničky sú pekné. Každá jedna. Prepáčte nám naše správanie na začiatku. Ospravedlnil sa básnik bez paličky. A ty mi prepáč, že som ti požul paličku. Pridal sa aj krokodíl. Píšte ďalej, zvieratká. A ja vám sľubujem, že raz vám vydám básničky knižne. Budú mať úspech. Slúbil im básnik bez paličky. Zvieratka sa pobrali na odchod. Boli spokojné. Posledný kráčal krokodíl a dával pozor, aby ťažkým chvostom nepodrazil nikomu nohy. A to je všetko. Pár príbehov, v ktorých sa reálny svet prelína so svetom fantázie. Je len na vás, čomu z nich uveríte a čomu nie. Ale nezabudnite. To čarovné, čo obohacuje náš život, vidíme nielen očami, ale hlavne svojím srdcom. Pustite do svojho srdca umenie, ktoré ruka v ruke s fantáziou otvára dvere do sveta plného tvorivosti a zmysluplnosti. Nezatvorte dvere do toho nádherného sveta, ani keď budete starší. Lebo ten svet je tu a vy ste jeho súčasťou.